Ahojte všetci vedomostichtiví ľudia pri novom diele podcastu Intelliger, vzdelávacej platformy v oblasti financií, ekonómie, biznisu a osobnostného rozvoja. Naším cieľom je priniesť vám zákulisné informácie na témy, o ktorých sa nahlas nerozpráva. Moje meno je Peter Macek a dnes si s mojím kolegom Oliverom Frančekom zájdeme do finančného wellnessu. Oliver, ahoj. Peťo, ahoj, teším sa na wellness. Som rád, že si prijal pozvanie, pretože ťa čakajú otázky, pri ktorých sa zapotíš ako v saune. A dúfam, že aj tak zrelaxujem. Skúsme opäť začať tradičným ozremením, čo je to cudzie slovo wellness a aký má význam v našich životoch. Wellness je známe slovo. Poznáme ho najmä v súvislosti s oddychom, relaxom, reštartom nášho tela po vypätom období. Určite nielen mňa zaujíma, čo znamená pojem finančný wellness. Vieš to mne a aj našim poslucháčom priblížiť? To už málo kto naozaj pozná, že existuje aj tento pojem. Jeho opak je ale oveľa známejší pre veľa Slovákov, finančný stres. A sú pojmy v angličtiny, práve financial wellness, alebo financial well-being, to znamená finančná pohoda, alebo financial fitness, takže fitness, to tiež je známy pojem, ktorý sa v zahraničí používa pri aktivitách, ktoré sú spojené s budovaním, povedzme, osobného finančného zdravia a redukcii, lebo keď si buduješ nejaké finančné zdravie, tak redukuješ práve ten finančný stres. OK, o finančnom strese sme sa rozprávali spolu v minulej epizóde. Teraz si poďme rozobrať, ako dosiahnuť tú finančnú pohodu a čo znamená ísť za opakom finančného stresu. Cieľom je dosiahnuť práve tú finančnú pohodu, ten well-being, stabilitu, nejaké blaho. Je to náročné, netvrdím, že možno niekto si teraz aj povie, to sa nedá. Viem sa vžiť trošku aj do tej kože, lebo poznám mnohých mojich klientov, ktorí majú rôzne samozrejme životné situácie, pre ktorých je ťažké dostať sa do tej stability a finančného vankúša, blaha. Ale je to stav, kedy má človek dostatočné finančné zabezpečenie na to, aby bol schopný práve urobiť rozhodnutia, ktoré mu umožnia si žiť a aj užívať život podľa vlastných predstav. To znamená nielen život prežívať, ale normálne ho žiť naplno. A plniť si svoje sny, plniť si svoje ciele dnes aj v budúcnosti, cestovať, študovať, možno menej pracovať a tráviť viac času so svojou rodinou a s blízkymi ľuďmi, ktorých máme radi. Je to reálne dosiahnuť tieto ciele? Ak áno, tak ako? Takýto stav finančnej pohody bez finančného stresu sa dá dosiahnuť v 3 bodoch. Mať pod kontrolou svoje príjmy a výdavky, to znamená zarobiť v prvom rade najlepšie mesačne viac ako sú moje výdavky. Mať vytvorený dostatočný finančný vankúš pre prípad neočakávaných výdavkov a mimoriadnych nejakých udalostí, na ktorý sa vieme v prípade núdze spoľahnúť. To znamená, že ochrániť majetok, ktorý som vybudoval a ochrániť to, čo ten majetok mi generuje a čo mi pomáha dostávať do rodiny príjem a to je moja schopnosť budovať ten príjem. To znamená, my si potrebujeme zabezpečiť, že v prípade, že nám táto schopnosť vypadne, takže máme dostatočný finančný vankúš alebo máme to portfólio nastavené tak, že našu rodinu a naše výdavky to nejako veľmi nezvýši a neohrozí. No a tretí bod, pozerať sa samozrejme na financie komplexne, manažovať ich po celý život. Toto nie je tak, že raz ich nastavím a končím, ale po celý život so svojimi životnými cieľmi a plánmi, mať nastavené tie ciele, ako to dosiahnuť a byť na ceste k ich dosiahnutiu. Takže to sú tie 3 body, ktoré by som spomenul ako základ predtým, než ešte sa chceme dostať do tohto finančného wellnessu a blaha. Takže chceš povedať, že tak, ako sa ľudia starajú aj o svoje fyzické zdravie, tak by sa mali starať jednak aj o duševné a aj o finančné? Presne tak, tých zdraví je viac. Je finančné, fyzické, duševné alebo duševná pohoda. A niektorí to berú, samozrejme tí zodpovední, ako životný štýl. To znamená, pri fyzickej pohode to je napríklad pravidelný kvalitný spánok, zdravá strava alebo aj pohyb. Je to disciplína, ktorú má človek zaužívanú v dennom režime. Ale je to životný štýl pre toho človeka, on si to užíva a dostáva sa od bodu A do bodu B. A ten bod B môže vyzerať tak, že je jednak zdravý, nemá žiadne fyzické problémy, môže žiť dlhšie a bude žiť dlhšie, vyzerá výborne po tej fyzickej stránke, že je atraktívny.
No a potom je samozrejme aj tá duševná pohoda, taktiež je to životný štýl, kedy človek nasáva práve tie pozitívne myšlienky, obklopuje sa skvelými ľuďmi, má návyk čítania kvalitných kníh a to zase sa prejavuje tak, že človek smeruje od bodu A do bodu B a ten bod B je, že keď sa stretnem s tým človekom, je to človek, ktorý má rozhľad, ktorý je vtipný, ktorý má skvelú slovnú zásobu, od ktorého sa mám čo vždy učiť a ktorý ma niečím obohacuje. To je taktiež životný štýl a štandard. No a potom je to vlastne životný štýl ohľadom svojich financií, ktorý taktiež smerujeme od bodu A do bodu B a to môže byť napríklad práve finančná nezávislosť alebo kvalitné zabezpečenie svojej rodiny, detí, kvalitné bývanie alebo to finančné blaho. A to sa nedá urobiť naraz, tak ako človek nemôže schudnúť alebo dostať sa do nejakej kvalitnej postavy naraz alebo byť zaujímavým, vtipným človekom s rozhľadom, dostať sa do tej duševnej pohody. To trvá doslova roky. Poviem to tak rovno. Dostať sa do takéhoto stavu trvá roky a vyžaduje to veľmi tvrdú sebadisciplínu a neustály záujem a ochotu ísť do nekomfortu, pretože ty musíš stále sa ako keby pracovať na sebe, stretávať sa aj s novými ľuďmi, aj s novými tými finančnými produktami, nastavovať si znova ďalšie a ďalšie ciele, lebo ty splníš niektoré ciele, ale potrebuješ si nastaviť ďalšie, lebo jeden cieľ môže byť, že chcem bývať, mám bývanie, super, a nemôžeš sa zastaviť. Musíš ísť trošku aj ďalej, vidieť za horizont, teraz idem zabezpečiť deti. Teraz, lebo mám tie deti, hej, už som si mám bývanie, partnera, partnerku, rodinu a podobne. Potom by som chcel cestovať, menej pracovať, už som spomínal tie ciele, takže je to životný štýl, ku ktorému niektorí sa dostanú v období finančných ťažkostí k tomuto uvedomeniu a niektorí sa začnú o to starať v období, keď sa im práve že finančne darí a povedia si, teraz je ten čas, aby som z toho spravil svoj životný štandard. Čiže načetávaš to, že vlastne všetko so všetkým súvisí. Jednak aj to fyzické zdravie, aj to duševné zdravie a aj to finančné zdravie. Hej? Aby som sa cítil dobre, potrebujem si nastaviť niečo v hlave, potrebujem fyzicky sa nejako vyžiť, redukovať ten fyzický stres a taktiež, aby som sa cítil v pohode, potrebujem mať v pohode tie financie. Aby som necítil nejaký diskomfort, aby som mal kde bývať, aby som mal čo jesť. Takže všetko so všetkým súvisí. Áno. A teraz sa ťa idem opýtať otázku, že ako spolu súvisia finančné produkty? Ja by som teraz začal trochu inak. Možno prvýkrát v priebehu všetkých tých epizód by som bol ja ten, ktorý by sa niečo spýtal, pretože myslím si, že treba využiť práve to, že si osoba, ktorá je bežný človek, ktorý pracuje, nie je tak aktívne ako ja práve v tých financiách, tak by som sa ja skôr možno opýtal tú otázku, že ako si ty riešil vo svojom živote svoje finančné produkty ako bežný človek, ktorý má bežné problémy, svoju rodinu, svoju prácu dennodennú, pravidelný príjem, čo si riešil ako prvé a k čomu si sa priebehu toho života dostával a kde si teraz a k čomu smeruješ, tak môžeš to ty možno povedať teraz pre všetkých. Začal by som tak, že môj prvý kontakt s nejakým finančným produktom bolo založenie si bežného účtu kvôli bežným tým potrebám, aj posielanie peňazí, platba kartou, platba v obchode. Skrátka také bežné využitie bežného účtu pre človeka. Mm-hmm. Tento bežný účet som si založil vtedy, keď som išiel na vysokú školu, čiže okolo 19. roku života. Takže toto bol vlastne môj prvý finančný produkt a stále je a myslím si, že by to malo tvoriť základ, pretože na tomto finančnom produkte som už neskôr stával. Či už som začal pracovať popri škole, alebo už potom na trvalý pracovný pomer, kde som na tento účet dostával výplatu. Stále som ten bežný účet využíval a bol to pre mňa základ. Možno sa iba chcem opýtať hneď k tomu bežnému účtu, že či si ho niekedy menil, lebo veľa ľudí má napríklad 30 rokov rovnakú banku a bežný účet, že ako to bolo v tvojom prípade? Super otázka, ktorú som si tiež uvedomil až teraz, ďakujem. Nemenil som ho nikdy a je to z toho dôvodu, pretože za tento účet som nemusel platiť, keďže som vždy splnil podmienky na to, aby som tento účet mal zadarmo. Takže to bol dôvod, prečo som tento osobný účet nemenil. Samozrejme, keby sa tieto podmienky zmenili, tak by som veľmi uvažoval o zmene banky alebo zmene produktu tak, aby som za to platil buď čo najmenej, alebo vôbec, že mal ho zadarmo.
A čo nasledovalo ďalej? Máš ten bežný účet tej 19-ke, čo to bolo ďalej? No keďže som začal pracovať popri vysokej škole a začal som platiť aj nejaké odvody cez zamestnávateľ, či teda zamestnávateľ platil odvody za mňa, tak som sa začal zaujímať, že OK, že očividne sú tu nejaké možnosti už teraz si sporiť na dôchodok cez druhý pilier, tak som sa spoznal s týmto produktom, že čo to je, ako to funguje. Zistil som, že nemusím platiť nič naviac, samozrejme môžem, ale nemusím, ale vlastne tieto odvody by som zaplatil tak či tak. Ide skôr len o to, že do toho druhého piliera sa určité percento z tých odvodov odvedie automaticky po zriadení, čiže ja neplatím nič naviac, ale môžem z toho získať viac do môjho dôchodku. A keďže som bol v mladom veku, kedy sa to oplatilo, tak som si povedal, že poďme do toho. Čo spätne vyhodnocujem ako veľmi múdry krok, do ktorého som sa dostal ani neviem ako. Takže som za to rád, že som to urobil a kontroloval som si niekoľkokrát, že aké fondy tam mám, či garantované, negarantované, dlhopisové, akciové a zistil som, že už vtedy som tam mal nastavené tie negarantované akciové fondy. Takže... Asi skôr myslíš indexové? Áno. To sú akciové a indexové? Aha, pardon. Tak negarantované indexové fondy, takže som veľmi rád, že už od, nechcem povedať, že útleho detstva, ale od študentských čias, vysokoškolských študentských čias si šetrím v tomto druhom pilieri. A možno ma zaujíma teraz, keď si vyriešil počas toho štúdia v druhý pilier, riešil si ešte niečo počas toho štúdia? Mal si vôbec motiváciu niečo riešiť, keď si bol na vysokej škole? Alebo reálne si sa do tohto kolobehu dostal až po tej vysokej škole? Pretože myslím, že veľa ľudí to aj zaujíma, tí napríklad mladší, čo študujú, alebo možno aj pracujú, že ako to bolo u teba? Tak ja som už od mladého veku bol vedený a učený k tomu, aby som si odkladal niečo, ak som dačo zarobil, či už na brigádach, alebo pri nejakých sviatkoch, daroch, ktoré som dostal, že aby som si nejakú časť alebo celú čiastku mohol niekde odložiť. A teda po vysokej škole, keď som začal pracovať na trvalý pracovný pomer, tak rozmýšľal som, že určite by som si mal nejako šetriť, sporiť, investovať, ale ešte som nevedel ako. Ale mal som tú potrebu, to nutkanie o tom jednak si naštudovať, zisťovať viacej informácií, tak som hľadal spôsoby, ako to dosiahnuť tento cieľ. A to išlo aj ruka v ruke s tým, že človek po vysokej škole potrebuje aj niekde bývať, takže prešiel som najprv nejakým podnájmom. Asi každý vysokoškolák, každý absolvent po ukončení vysokej školy. A rozmýšľal som aj nad vlastným bývaním. Samozrejme neskôr aj s partnerkou a manželkou. Takže našli sme vhodný byt, zobrali sme si hypotéku a tam to ušlo. Tam už sme jednak nastavovali aj tie investície vzhľadom na výšku hypotéky, aby sme dosiahli príjem a z toho príjmu musíme zaplatiť aj tú hypotéku, aj si časť odložiť, aj z nejakej časti žiť. Takže potrebovali sme si vhodne nastaviť naše ciele a výšky investícií, výšky sporenia a taktiež vhodne nastaviť výšku splátky a s hypotékou už ruka v ruke idú aj rôzne poistenia, či už poistenia životné, že keby sa nám niečo stalo, aby tá hypotéka bola aspoň z časti pokrytá, alebo aby sme si zabezpečili to, že vieme ďalej zarábať a platiť tú hypotéku, aby sme nestratili príjem. Alebo aj neživotné v podobe poistenia nehnuteľnosti, ktorú sme kúpili. Možno by som sa ešte iba opýtal, že koľko si mal rokov, keď si začal toto všetko tak komplexne riešiť, lebo si spomenul teraz veľa produktov v rade. To bolo vlastne potom, ako ste odišli z toho asi podnájmu a s vtedy možno priateľkou, snúbenicou, teraz manželkou samozrejme, ste už začali brať tú hypotéku a na to začali nadväzovať ďalšie produkty, alebo tie pôvodné produkty, ktoré si už mal, si začal tým tomu prispôsobovať logicky, čo bolo to investovanie, prišlo poistenie majetku, poistenie toho úveru, že koľko si mal rokov, kedy tak bežný človek rieši? Mal som 28 rokov a myslím, že to bolo aj možno trochu neskôr, ako to rieši bežný človek. Záleží aj, čo ten človek, aké má životné ciele, že či chce cestovať a bývať pol roka v inom štáte a takto žiť 10-15 rokov,
alebo si zaobstarať karavan a jazdiť po svete, alebo sa hneď po škole usadiť. Nemusí to byť po vysokej škole, môže to byť aj po strednej škole. Niekto má ciele začať podnikať, hej, a vymyslí v 18 nejaký brutálny biznis, ktorý začne vynášať a ten človek už nemá potrebu ísť na vysokú školu alebo skúšať veci, spoznávať svet. Ten človek sa chce venovať biznisu a keď rozbehne ten biznis, tak to cestovanie tiež príde. Hej, čiže podľa mňa, alebo z môjho pohľadu je to silne individuálne, ale ja som bol tými okolnostiami a tým môjim životom dohnaný k tomu, že tieto všetky veci som riešil okolo 28. roku môjho života. Keďže ono sa to nedá vybaviť za jeden deň, hej, ale jednak som si zisťoval podmienky, potreboval som nájsť aj tých správnych ľudí, ktorí mi poradia. Aj tie produkty sa v čase menia, aj samozrejme vývoj na trhu, či už nehnuteľností alebo finančných produktov je tiež nie že nestabilný, ale zvykne sa meniť. Tá ponuka sa zvykne meniť. Vidíme, že aj teraz v poslednom čase boli kadejaké krízy, zvyšovania úrokov a viacero veci, ktoré ovplyvňujú tú ekonomickú situáciu, takže je to silne individuálne na danom človeku a v danom čase. Ja by som napríklad skôr si dovolil trošku nesúhlasiť, že ty si to riešil neskoro, lebo veď štatisticky ľudia mladí odchádzajú od rodičov v 32 na Slovensku, takže si bol nadpriemerný v tomto pohľade a si sa osamostatnil skôr. Ale je dôležité sú tie otázky pre práve tých bežných ľudí, ktorí nás práve môžu počúvať, že lebo možno oni nad tým práve premýšľajú, sú v nejakej fáze svojho života, takže je dobré to povedať aj z pohľadu toho laika, bežného človeka, ktorý je proste v tých produktoch. Možno sa ťa ešte opýtam jednu otázku, že teraz spätne niečo by si zmenil na tom, čo si doteraz riešil, na tom svojom finančnom portfóliu, alebo takto, ako to bolo, si stojíš za tým, že to bolo najlepšie, ako to mohlo v danej chvíli byť? A poviem také klišé, že mohol som začať investovať aj skôr. Ako každý investor povie, že keby som začal skôr a o 5 rokov skôr a o 10 rokov skôr, bolo by to ešte lepšie. Na druhej strane je lepšie začať neskôr ako nikdy. Takže možno asi jediné toto by som zmenil, ale inak som rád, ako sa to vyvinulo, keďže ja som potreboval spoznať aj tých správnych ľudí, ktorí majú moju dôveru, a toto chcem poradiť aj tým ľuďom, ktorí sa vyskytujú v takejto situácii, ako som bol ja, že aby hľadali hlavne tých správnych ľudí, ktorým vedia pomôcť s ich cieľmi, s ich problémami, s ich nastavením, a potom sa to už nejako rozbehne. Áno. Toto som sa chcel inak ďalšiu vec opýtať, že prevažnú časť tých produktov, či si riešil cez konkrétnu inštitúciu, keďže sme mali aj podcast alebo epizódu o tom finančnom sprostredkovateľovi, alebo si práve využil nejakého toho externého makléra, že ako to bolo? Ja som riešil viacej veci paralelne. Zaujímal som sa aj o štátny príspevok na bývanie, zaujímal som sa aj o hypotéky a zaujímal som sa aj o vlastne viacej možnosti financovania tej hypotéky alebo nehnuteľnosti. A postupne som z toho vyraďoval to, čo nebolo vhodné, aktuálne, alebo skrátka nemalo výhodné podmienky pre mňa v mojej situácii. Takže z tohto sa to postupom času vyštrngalo alebo zúžilo na jeden produkt, čo bol hypotéka, a skrz aj tieto skúsenosti a veci, ktoré som riešil, som spoznal aj finančných sprostredkovateľov alebo ľudí, ktorí mi vedeli poradiť v mojej situácii efektívne a z toho môjho pohľadu. Nie z pohľadu, ktorý chceli oni alebo ktorý chcel niekto iný, ale z toho pohľadu individuálneho, z tej situácie, v ktorej som bol ja. Môžem sa aj opýtať, že koľko bolo tých finančných sprostredkovateľov, že si ich zmenil, alebo bol nejaký dôvod, prečo si ich musel zmeniť a chcel? Prešiel som viacerými sprostredkovateľmi. S viacerými som mal kontakt, ale veľa z nich bolo takých, že nevidel som tam to buď pochopenie, alebo dôveru, alebo tá argumentácia bola podľa mňa dosť slabá. A ja som človek, ktorý potrebuje vysvetliť veci, aby som ich chápal, aby som im rozumel, aby som ich ako keby prijal za svoje. Nakoniec som našiel práve jedného, ktorý mi jednak splnil moje požiadavky a všetko mi vysvetlil, pripravil a ušetril konec koncov aj čas, aj peniaze mne.
Takže som veľmi rád, že to takto dopadlo a že som natrafil nielen na správne finančné produkty, ale aj na správnych ľudí. Tak to je veľmi dôležité a veľmi dobré je to aj pre našich poslucháčov vedieť, že takí ľudia tu sú. Keďže sme mali o tom samozrejme epizódu. A dobre, ja by som možno sa ešte záverom opýtal teba v tejto našej časti, kedy ti kladiem otázky, že k čomu chceš teraz ty smerovať, aké sú možno tvoje plány a či si myslíš, že smeruješ k tomu finančnému wellnessu, o ktorom sa my teraz bavíme, alebo by si chcel niečo ešte zmeniť? Ja dúfam, že už v ňom som. Dobre. Že mám to nastavené tak, aby som sa nemusel báť, keď príde nejaká situácia, v ktorej budem rozmýšľať, že odkiaľ teraz ako, kde zoženiem peniaze, keď sa mi pokazí auto, alebo keď mi praskne potrubie v kúpeľke. Myslím, že to mám nastavené dostatočne dobre a samozrejme ale je potrebné tie ciele aktualizovať vždycky, keď zmením prácu, zmení sa mi príjem, zmení sa mi situácia, či už finančná, osobná alebo rodinná, tak je potrebné si tie ciele aktualizovať a aj s daným finančným poradcom sa porozprávať, čo by bolo najlepšie v danej situácii robiť, kde pridať, kde ubrať, ako to celé vymyslieť, či mám správne produkty v danej situácii, alebo potrebujem ešte niečo, alebo potrebujem práve niečo vyhodiť. Kde sa tie peniaze dajú získať? Napríklad skvelý príklad je podľa mňa, keď ti končí fixácia na hypotéke a opäť potrebuješ sa na to pozrieť z toho vrchu, tak komplexne, že OK, teraz sú takéto možnosti, možno mám lepší úrok alebo horší úrok, ako to teraz potrebujem nastaviť, keďže mám nejaký finančný príjem, potrebujem platiť tieto výdavky, ako to teda celé vymyslieť. Mm-hmm. A preto je super mať nejakého človeka, s ktorým sa môžem porozprávať, ktorému sa môžem zdôveriť a ten mi povie bez nejakých emócií, povie mi reálny pohľad na vec. Mm-hmm. Super, som veľmi rád, že sa už cítiš byť pomaly buď v tom finančnom wellnesse, alebo že smeruješ ešte do toho väčšieho relaxu v tých financiách, je to skvelé počuť a hlavne je to pre našich aj poslucháčov, aj pre všetkých ľudí na Slovensku dôkaz, že sa to dá. Keď človek presne smeruje od nejakého bodu A do bodu B a že je otvorený aj tým ľuďom, aj tým príležitostiam a hlavne vie, že v budúcnosti sa veci budú meniť, ako si aj ty sám povedal, pretože tie finančné produkty sa menia neustále a nielen v úveroch, nielen pri konci fixácií, menia sa úrokové sadzby ako teraz, ale pri všetkých produktoch. Ja chcem ešte povedať, že tých cieľov, ktoré si človek môže dať, je neurekom a záleží len, že čo ten človek konkrétny chce dosiahnuť. Že či chce dosiahnuť finančnú nezávislosť, alebo mu stačí dosiahnuť nejakú dobrú prácu, ktorá je šťastný a vydrží v nej do dôchodku. Záleží to, je to opäť veľmi individuálne a tým nechcem odstrašiť tých ľudí, že tých cieľov je nekonečne, ale chcel by som práve tým ľuďom, ktorí sú možno v podobnej situácii, odkázať, že vždycky je nejaké riešenie na tú ich situáciu, v ktorej sa oni vyskytujú. Súhlasím, absolútne nemám čo k tomu zatiaľ povedať, takže jednoznačne súhlasím. Takže toto bol môj finančný život v skratke. Super, ďakujeme veľmi pekne za priblíženie. Ja by som možno iba zareagoval v pár bodoch, keďže sa bavíme o tom finančnom wellnesse a ty si to už aj načrtol, že ako ten komplexný manažment tých produktov súvisí, lebo ty si mi položil tú otázku. Ja som sa ťa chcel tieto veci opýtať a myslím, že tam mnohé odpovede zazneli. Takže za mňa iba veľmi v skratke. Finančné produkty spolu súvisia tak, že na jeden sa nabaľuje veľa. A ty si jeden konkrétny spomenul, to bola tá hypotéka. Poviem to úprimne, veľmi, veľmi málo ľudí môže dnes bývať vo svojom vysnívanom bývaní bez hypotéky. Alebo bez toho, že by si čas z toho financoval cez hypotéku alebo cez ten úver. Pretože je to náročné, dnes peniaze nepadajú, ako sa hovorí, zo stromu a ten úver je prirodzenou súčasťou života, netreba sa zase toho báť. Na to tu je, takto funguje tá ekonomika, že tie peniaze práve sa do tej ekonomiky vlievajú tými úvermi. No a na tú hypotéku ešte by som iba povedal, že na ňu sú naviazané mnohé ďalšie produkty, ty si ich spomenul, je to poistenie majetku, je to bežný účet v banke, na ktorý ti dajú tú hypotéku, nedajú ti ho v kufríku,
neodchádzaš ako Al Capone z banky, ale máš tie peniaze samozrejme na bežnom účte, kde ti načerpajú tú hypotéku, to znamená 2 produkty sú povinné. Potom sú 2 dobrovoľné a ty si tiež spomenul poistenie úveru alebo príjmu toho schopnosti splácať môj úver, je to zodpovedné. Nie je to povinné, niekedy dobrovoľne povinné, alebo keď sa dobrovoľne na silu, tak sa to hovorí, keď chceš nižšiu úrokovú sadzbu, taký marketing majú banky. Alebo ešte posledný 4. produkt, ktorý je na hypotéku naviazaný, je tvorba rezervy. To znamená, že tvorím si rezervu práve preto, keby prišiel náhodou nejaký neočakávaný výdavok, ako som už spomínal, čo môže sa pokaziť auto, alebo môžem dočasne prísť o zamestnanie, aby som mal tie peniaze a mal vytvorenú minimálne tú poloročnú rezervu. To sú tie kybliky, čo sme sa bavili, myslím, s Kamilou v epizódach. No a potom je tu ďalší produkt, ktorý si spomínal a ktorý je atraktívny pre mnohých mladých ľudí a investovanie. Ty si povedal, že by si začal investovať skôr. A si povedal, že to je aké klišé, že investovanie vždy by človek mal začať skôr. Keď má tie vedomosti, áno, je to pravda. Ja sám si uvedomujem, že kiež by som mohol začať aj ja ako finančný sprostredkovateľ investovať skôr, ale dobieham to alebo kompenzujem to práve, takže dnes si odkladám o to viac motivujem tých ľudí, aby tak robili. A myslím, že netreba vôbec nič ľutovať, ako si správne povedal, je dôležité začať skôr ako neskoro, lebo mám mnoho klientov, ktorí si začali investovať neskoro. Už to poviem tak, alebo ešte stále s tým váhajú a už majú tesne pred dôchodkom, tam už sa veľmi často ani pomôcť nedá. Ja by som chcel ešte pripomenúť, že dá sa začať investovať aj s desiatkami eur. Nemusí mať tisíce na účtoch a vyhovárať sa, že musí mať tisíce, lebo bez toho by to nemalo zmysel investovať. Nie, dá sa začať aj v jednotkách, desiatkách eur investovať každý mesiac, každý týždeň podľa možností. Radšej skôr ako neskôr. Ďakujem za doplnenie, presne tak. Skvelý apel a výzva pre všetkých. No a ešte, aby som samozrejme k tomu investovaniu nezabudol, prečo je dôležité mať aj ďalšie produkty, keď sa rozhodnem investovať, pretože investovať môžem vďaka príjmu. Ak ten príjem nemám, nemôžem si tvoriť a budovať majetok a plniť opäť ciele. Potrebujem poistenie svojho príjmu, takže životné poistenie sa na to naväzuje. Investovanie často súvisí s 2., 3. pilierom, už si spomínal, pretože to je tiež investovanie cez štátnu dôchodkovú spoločnosť, ktorá spravuje fondy. No a taktiež tvorba rezervy, ktorá chráni to, aby si nemusel siahnuť na to investovanie, keby práve ti vypadol príjem, nie si zamestnaný a podobne. A to nemusíš mať ani hypotéku, ale keď chceš investovať a chceš zároveň žiť a platiť si nejaké tie výdavky, čo sme spomínali, tak aby si nenarušil celý ten svoj investičný program, lebo si zabudol na ten druhý kybliček. A to je tá tvorba rezervy. No a v neposlednom rade auto. Všetci tu jazdíme na autách. Na Slovensku, myslím, máme na obyvateľa, aj na svete máme najväčší počet vyrobených aut na obyvateľa na svete. Každý musí riešiť zákonnú poistku. Keď si kúpime auto na leasing, musíme mať havarijné poistenie. To znamená, tie produkty sa nabaľujú. Každé 2 roky, 3 roky si kúpujú ľudia. Niektorí, nie všetci, samozrejme nové auto alebo každých 5 rokov. Každý ho chce mať poistený. Len taký zaujímavá ďalšia posledná štatistika, ktorú by som tu chcel spomenúť, že ľudia si viac cenia bohužiaľ majetok ako svoje zdravie, ako svoj príjem. Ako môj kolega hovorí, viac si cenia tie káble a tú kožu a ten plech, a to myslí auto, ako tú schopnosť kúpiť si ten plech. Pretože my naozaj platíme viac Slováci za majetok, za auta a domy a byty, čo je všetko pekné samozrejme, ale menej si ceníme to svoje zdravie. A zabúda sa na to životné poistenie veľmi. No a tu by som asi ja uzavrel práve aj tú tvoju otázku, celé toto naše kolo. Ja by som sa ešte chcel spýtať ako protiotázku, že ty ako finančný poradca zmenil by si niečo na tom mojom prístupe alebo na tom, ako sa to u mňa vyvíjalo na tej situácii? A ak áno, čo by si urobil inak? Trošku sa musím aj dlhšie zamyslieť teraz na touto odpoveďou aj na tvojimi teda otázku a predošlými odpoveďami. Dosť záleží to od situácie. Nemôžem to tak generalizovať. Môžem ti povedať na tvoju situáciu, ale ty si správne povedal, že každý sme v inom bode, každý máme iné ciele a niekto začína niektoré produkty už riešiť skôr, napríklad aj nabývanie hypotéku, takže tú hypotéku by som myslím, že si riešil v tom správnom momente, v ktorom si mal a na to sa už nabalili tie ďalšie produkty. Samozrejme bolo by možno o čosi lepšie investovať si skôr, ale stále si začal vo výbornom čase a čo by som odporúčil jednoznačne, keď je už človek mladý, tak ja viem, že je to
v hlavách máme také, že je to trošku nezmyselné, že zabezpečiť si hneď nejaké svoje zdravie alebo svoj príjem, ale v momente, ako začnem pracovať aj brigádne, alebo jednoducho part-time, alebo aj full-time popri škole, alebo jednoducho akokoľvek, je veľmi dôležité spraviť si životné poistenie, pretože ono to má veľa výhod. Jednak človek je mladý, zdravý a druhá je mladý, lacný. To sú dve veľké výhody, to znamená, že ty nikdy už nebudeš mať lacnejšie poistenie ako dnes, keď to tak poviem na rovinu. Každým dňom, každým rokom už budeš len mať drahšie, takže toto by som hneď v momente, ako človek začne pracovať, riešil ako prvú vec a veľmi dobre si to nastavil hneď na začiatku a už potom len uspôsoboval alebo prispôsoboval tie poistné sumy. Tie produkty sa môžu meniť, ale hlavne je to dôležité kvôli zdraviu, lebo človeku, napríklad poviem príklad môjho kolegu, ktorý mal 25 rokov, a mu zistili vysoký krvný tlak, na to sú veľmi alergické poisťovne, keď niekto má vysoký krvný tlak, lebo s tým je naviazané veľa diagnóz a už je problém potom pri poistení, sú tam príražky, výluky, takže toto by som možno zmenil ako prvú vec, aj keď neviem, kedy si prvý raz začal pracovať reálne, ale toto by bol produkt, ktorý by som jednoznačne dal ako jeden z tých prvých kľúčových a tvorba rezervy. Určite si tvoril a tak rezervu, aby nestáli tie peniaze v banke. Je tam 43 miliard, nech tam nestoja. Už sa zaujímať o tú rezervu alebo o nejaké investície a tie možnosti. Ale to by boli len kozmetické zmeny u teba a zažil som prípady iné, zažil som prípady ťažké, ktoré neboli ani splnené. Ten prvý bod finančného stresu, že príjmy a výdavky, tam fakt boli rodiny a sú rodiny na Slovensku, kde sú výdavky vyššie ako príjmy, kde si berú 3-4 spotrebné úvery a pomaly tie splátky sú tak vysoké ako ten príjem v rodine. To sú vážne situácie a tam by som sa trošku už inak vyjadroval, takže v tvojej situácii len malé veci by som povedal. Chcem sa ešte opýtať, že aké konkrétne kroky by mal človek podniknúť, aby mal nohy v tom finančnom teple? Vieš to nejako zhrnúť? Áno, môžeme to zhrnúť. Konkrétne body sú určite byť vedomostichtivý, tak ako to hovoríme na začiatku každého podcastu. Učiť sa ako môžu zarábať peniaze pre mňa a nie len robiť pre ne. Druhý bod, nájsť si odborníka v tejto oblasti, ktorý je schopný a kompetentný sprevádzať ma celoživotnou cestou pri tvorbe a naplňaní mojich cieľov. To je veľmi dôležité. Zároveň mi samozrejme pomôže sa vyvarovať prekážkam a podvodom, bohužiaľ, ktoré tu dnes sú a aj budú, aj vždy boli, od nich sme sa už bavili. Podvody tu budú, netreba byť nahnevaný na ľudí, budú tu vždy takí ľudia, ako bol Karlo Ponzi, aj Medov, aj na Slovensku sú tu a budú tu a netreba si naozaj tie vedomosti nechať nakoniec iba zaplatiť a treba sa práve vzdelávať, mať odborníka, ktorý ťa môže aj predtým varovať. No a tretí bod, nezaspať na vavrínoch a stále sa vrácať k tým prvým dvom bodom. Takže, ako si povedal, neustále byť v tom kolotočí, držať tie svoje ruky na tom volante a ísť tou cestou plynule a byť v tom finančnom pokoji a wellnesse. A takto dokážeme zabezpečiť nielen seba, ale generačne deti, vnúčatá a celú rodinu. No mám pre teba ešte pripravenú otázku, kde možno rozšírime pole pôsobnosti toho finančného wellnessu, že či sa dnešná téma týka len jednotlivcov, alebo to platí aj pre nejaké väčšie celky, ako firmy, spoločnosti, podnikateľov, štáty alebo ekonomiky. Je to, ako som spomínal už v minulom diele, veľmi aktuálna téma finančného stresu dnes nie len pre ľudí, ale aj pre štáty. Mali sme nedávno voľby, dnes opäť nahrávame, je 13. október, takže je 13 dní po veľkom dni. Veľkom dni volieb, ako to dopadlo, je jasné, ale v každom prípade dôležité, kam naša krajina taktiež bude smerovať. Sme v dosť nepríjemnej pozícii, pretože podľa niektorých aj odborníkov, naozaj aj zo Slovenskej akadémie vied, smerujeme, ak by sa neurobili zmeny, tak postupne budeme smerovať až k slovu, ktoré sa začína viac používať, je to bankrot, nebezpečné slovo. To sa môže stať nielen v rodine, ale to sa môže stať aj štátu, lebo aj štát si požičiava peniaze, takže týka sa to aj štátov a týka sa to aj podnikateľov, samozrejme týka sa to aj firiem, ktoré majú inak to portfólio nastavené, pretože firmy majú samozrejme iné činnosti, ktoré musia vykonávať, nie sú to nejaká rodina, trošku môžeme to povedať, že je to veľká rodina, niektoré firmy môžu byť trošku také rodinnejšie, samozrejme aj v dobromyslené, ale tam sa riešia iné finančné produkty, sú to iné produkty pre podnikateľov, pre zabezpečenie materiálov, zodpovednosti za škodu a podobne, to znamená, že aj oni môžu byť vo finančnom strese a hlavne, keď teraz spomeniem, nedávno bolo zemetrasenie na východe, tornádo v Česku, to sú dve veci, ktoré nemáme šancu predvídať.
A taktiež sme si nemysleli, že niekedy prídu na Slovensko a áno, sú tu, alebo sú teda veľmi blízko pri nás a môžu prísť aj budúci rok, môžu prísť opäť. Mení sa, áno, aj klíma vo svete, veľmi veľa vecí sa zmenilo, to znamená, že veci, ktoré boli donedávna nepredstaviteľné, dnes sú súčasťou a práve aj pre tie firmy je to dôležité, lebo napríklad keď vyhorelo v Banskej Štiavnici, myslím, teraz nie som istý, ale tam vyhorelo tento rok 5 budov, tak myslím, že 3 z nich boli nepoistené a zvyšné boli podpoistené. A to bolo pod ministerstvom kultúry, tie budovy. To znamená, že ani len ten štát si neváži tie budovy, ktoré sú historické, ešte si ich ani len nepoistí, tak čo chceme od ľudí, hej, sa môžeme spýtať. Je jasné, že je to veľký problém, má tu extrémne veľa problémov, to nie sú len peniaze v bankách, ale teraz keď som spomenul tornádo, 30% nehnuteľností, každá tretia nepoistená. Nie že podpoistená, nepoistená. To znamená, že keď sa niečo stane, veľký problém, podpoistenie, ďalší problém. My sme to mohli menovať veľmi ešte dlho, takže týka sa to štátu, ľudí, podnikateľov. Verím, že sa dostaneme k týmto témam aj v ďalšej sérii našej, pretože je toho veľmi veľa, čo sa ešte môžeme dotknúť, ale takto by som to zatiaľ iba zhrnul. Super, ďakujem veľmi pekne za priblíženie a rozšírenie tej témy nielen na jednotlivca, ale aj na ďalšie subjekty a verím, že sa k týmto témam ešte len dostaneme. Presne tak. Dnešný časový fond sme už takmer vyčerpali, poďme si teda zhrnúť najdôležitejšie body. Práve sme sa zhovárali o pohode vo financiách. Ozrejmili sme si, prečo opakom finančného stresu je práve finančný wellness a taktiež sme špecifikovali cestu, ako a prečo ho dosiahnuť. Moje meno je Peter Macek, dnes sme tému finančného oddychu rozobrali na drobné spolu s Oliverom Frančekom. Oliver, ďakujem za tvoje príspevky a postoje k tejto téme a teším sa na náš ďalší rozhovor. A ja sa veľmi teším, Peťo, na náš ďalší rozhovor a ďakujem za všetky tie otázky počas všetkých dielov, ktoré sme doteraz nahrali. Práve ste dopočúvali prvú sériu podcastu z dielne Intelliger, Finančný labyrint. V prvých epizódach sme si priblížili históriu peňazí, dotkli sme sa finančného sprostredkovania ako služby a osoby, uviedli sme si najčastejšie finančné podvody vo svete a u nás doma. V druhej polovici série sme sa venovali chudobneniu národa a nesprávnemu postoju k investovaniu. Záverom sme si prešli finančný stres a jeho opak, finančný wellness. Veríme, že sme vám pomohli nájsť cestu vo vašom finančnom labyrinte a budeme pokračovať po novom roku s ďalšou sériou. Ostaňte naladení.